Čaute, vítam vás u tretieho dielu zo série z Minecraftu. Som tu spoločne s Mankym. Čaute. A za chvíľku sa uvidíme v hre. Takže sme späť, práve sme začali. No a sme v týme Red. OK, takže dneska si vlastne zahráme Bed Wars, nespomenul som to. OK, ako ideme taktiku, Manky? Ja vám, tak skôr obraňujeme. Tak ten jeden z nás už ako ide na stred. Tak ako, nemusí to byť zlý nápad. Ak tam bude prvý, tak je to dobré. Ale ak nie, tak to není dobré. OK, počkaj, zoberiem si aspoň zo 5 ich. Idem pre nejaké bloky. OK. Kúpim si nejaké bloky a obránim ako naše postel. Dobre, ja si kúpim meč nejaký. Devesničan. Nejaké tie bloky. Tu na dole. No, skúpim si aj toto. Ešte potrebujem nejaké tie bronzy. Kde dole? Tunak na spodnom poschodí, no a od nás sa niekto odpojil. Aha. Herné. Nevadí, aj tak my to musíme dať. Aha, vlastne to je. Som sa nešival. Za jeden iron toto. Počkaj, 2 irony stojí ten pickaxe. Ok, ja obránim trochu postel. OK, toto pickaxe. Tun, ešte jedlo. Tak. OK. Tak. Počkaj, si radšej odkopem tu. Počkaj, my sme red. To nech sa mi... On chce ísť na nás, tá lamka. Takého týmu. Žltý je tu. Už som chcel skočiť, to som radšej odkopal tú cestu. OK. Kúpim si nejaké brnko. Takže tu musíme teraz hrať na obraňovanie a nie na žiadne iné veci. Potom môžeme ísť tak keby z boku, vieš, takú cestu postaviť k ním. Ale najskôr aspoň, aby sme mali nejaké veci. Možno potom, koľko stojí vlastne truhla? Pozriem sa. 1 iron. OK. Mám kúpiť? Ale počkaj, a to je normálna česká, či Ender? Normálna. Ender stojí... Ja, 1 gold. Aha, gold. No tak, ale vieš, aby sme si tam aspoň dali veci. Čo ten ťuká do mňa, ahoj. Tak. Máš nejaký meč? Hej, za 2 irony, alebo teda 3, neviem teraz presne. Za 3, ja. Ešte trochu obstávam tú postel. A máš nejaký iron ešte? Už nie, lebo na ňom stojí, takže tak. Ja už odišiel, tak a ja si zoberiem nejaký iron. No keď si kúpim ten meč, tak môžeme ísť na stred. No, môžeme to vyskúšať. Dúfam, že už nebudú Kúpim si mať... ešte jedlo. Dúfam, Tak ideme na stred? Môžeme to skúsiť. Tak poď, ideš? Ja mám aj bloky, keď by dačo. OK. Ide tam jeden žlutý, ideš so mnou? Aha. Tak poď, aby... Aj. Počkaj. Ideme na ňo? Poď. Môžeme. Tu je omalúk. Lamka. Čo tu ide? Aha. Zober koľko môžeš toho goldu. Hej. Potom Radšej... Na čo? aby sme si potom mohli luk kúpiť a tak. Aby sme aspoň niečo mali, ak budeme obraňovať. Nevieš koľko stojí luk? Vlastne. Asi 3 goldy sa mi zdá z Infinity, ale to je asi vždycky v Infinity. 3 goldy. Máš nejaký gold? Bo mám 2, tak môžeme mať luk. Mám jeden gold, počkaj, tak ti ho dám, tu ho máš. OK. Dobre. Tebe tam Matilda. Aj no. Na našej ceste. Sa mi to, že to je také pasce dajú kúpiť. A potom skús prísť rýchlo na stred, lebo už sem idú modrí, musím ísť preč.
nebudem to riskovať. Mám ďalšie 2 goldy. Ak mám luk, ale potrebujem ešte sheep. A to je za 1 gold. Tento veľa spravil mi. Ideme risknúť a ideme tam, alebo počkáme, kým odídu. Počkaj, máš na nejaký lucky block? Alebo na niečo? A nemám. A niekto dostal Legendary Sword. Ok, počkaj, koľko máš, aby si si mohol aspoň jeden kúpiť, lebo sa podľa mňa oplatí otvárať. Hej, mám 2 lucky bloky, tak otvorím, ak. Ok, idem sa pozerať. Ja som zvedavý. Takže, no, Stone Pickaxe. A Breaking mám a... Tak to si zabil. Ja som mal to Legendary Sword, aspoň jeden z nás. Ok, idem kúpiť za 1 gold tú team chestku, vieš, a daj mu hore, vieš, aby sa tam nemohli. Alebo semka k železu dám, lebo vlastne sa sem aj tak nemôžu Ty nemáš ešte 1 gold? Mám 1. No dáš mi, lebo nemám shit. Dík. Pohode. Teraz... Aha, Yellow a Green už nemajú postele, takže tak. No, toto si môžem napríklad tak. Aha, to sú iné, super. Kúpim si lucky block. Tak, si môžem toto... Tak, dobre. Potom pôjdeme na stred? Neviem, kde je síce ten... Aha, tu je. Vypadol mi Infinity Bow. Mám 2 teraz. Nechceš jeden? Tak daj. A čo to máš? Čo nechá... Manky ide na nás. Počkaj. Hej, naozaj. Ahoj. To zabil, to nás dobre rozbil. Dobre, tu máš. Máš aj sheep, alebo... Poďme keď na stred. Ďalšie sa to stáva, tak počkaj. Ahoj. Nám spadol na cestu, retard. Mňa takéto cestičky nezaujímajú, ja si idem normálnou. No, zadil som ho. Nice, dobre, to poďme teraz na stred skúsiť ísť. Ok. Joj, bože, musia to stavať ako retardi. Ok, bude tu nejaký gold, hej, je tu. Ja zoberiem nejaký. Ok, tak vráť, ešte tamto ten zober a vráť ešte, aha. Ok, môžeme ísť späť. Poďme radšej preč. Hej no. Aha, náš tam hore odstaváva. Niekto strieľa po mne. Tak. Aha, počkaj, mám 7 goldov. Si môžem kúpiť buď najlepší meč. Aha, najlepší meč, alebo luk za... Aha, sa mi neoplatí, kúpim si najlepší meč. Čo bolo? Čo niekto ma zabil. A mňa niečo hitlo? Ale asi niekto má najlepší ako luk, lebo ranou ma dal. Aha. To som mal full. Tak to nie som si moc istý, či by ten luk bol taký silný, lebo aj mňa niekto trafil. Tak... Tu máš meč, Manky. Aspoň takýto meč. Máš nejaké bloky. Dík. Tam máš bloky ešte. OK. Idem pozrieť náhodou hore. Sa už nedá ničiť? Aha, nevadí. Ja risknem to, kúpim lucky block. Už sa mi niečo vypadne dobré. Dúfaj, keby ti ten... Zlaté jablko. No, to máš dobré. Ešte mi chýba jeden a ja si kúpim lucky block. Hodil by sa aspoň ten Legendary Sword. Už mám 5. Tak. Môžeme potom skúsiť aj tie pasce kúpiť, vieš? Ok. Vypadol mi... Teraz ako som si všimol, tak sme jediný tým, ktorý má postel. Tak toto vyzerá na celkom rýchlu hru. No, nevieš. A niekto sa tu snaží. Tak ako, nám ich stačí zabiť, takže vieš. Skús ho trafiť. Trafil som ho.
Tak ma zabil, tak nemám luk teraz. A to je ten, čo má Legendary Sword, takže... Nakúpim Koľko pickaxe. stoja tie poušny? Strange 8 goldov. Instant heal 2,5 ironov. Môžeme si kúpiť aspoň tie instant healy, vieš? A skúsiť ísť na nich. Tak, stejky si ešte kúpim. On ide na nás? No, asi idú. Hej, idú na nás tie lamky. A chce ísť na nás nejakú ich taktikou z hora. Takže, a dúfam, že ste to nevideli, ak som to netrafil. Nice. Ma zaujímalo, čo to tam... Oh! Videl si ho? Hej, na zemi je. Za tebou je manky inač. Oni ma... Nezabil som ho. Nice. A má Legendary Sword. Hej, no poď manky, už sú len oni. Ešte jeden blue a jeden yellow. Už je len yellow. Dúfajme. Okay, on bol tu na strede aj pred chvíľou. Dúfajme, že sa nebude schovávať zase. Išiel na svoj ostrov. Asi hej. Joj. A tam je, poď. On si kupuje veci nejaké. To je prekvap. Prekvapil som ho. Nice. Oh. Tak to bola dobrá hra. Takže vyhrali sme. Toto bude všetko pre toto video. Takže uvidíme sa pri ďalších minihrách. Tak zatiaľ čaute.